Srdečne vás vítam pri dnešnej večernej škole. Moje meno je Sisa a v tomto videu vám poviem 3 veci, ktoré som začala robiť, keď som sa stala členkou sieťového marketingu, ale pozor, jednu vec z týchto určite nerobte. Takže poďme teda na to, ak vás táto téma zaujíma, dajte si hlasnejšie sluchatka alebo telefón, aby ste dobre počuli a poďme teda na to. Ja som sa stala členkou sieťového marketingu v roku 2009. Toto je originál, môj prvý katalóg. A presne ako možno každý z vás, alebo poznáte niekoho, kto keď chytí do ruky nejaký katalóg, ktoré výrobky nepozná, tak nevie, aj napriek tomu, že listuje v tom katalógu, nevie si vybrať žiadne výrobky z tohto katalógu. Ja som sadila na to, že som si kúpila kabelku, kúpila som si peňaženku, kúpila som si krém na nohy a krém na ruky a na ostatné veci som si, verte či neverte, vôbec netrúfla. A tak jedna vec, alebo prvá vec, ktorú som urobila a urobila som veľmi dobre, bolo to, že som si dala odporučiť od ľudí, ktorí tieto produkty používali. Priznám sa, že som bola veľmi, veľmi spokojná s výberom, veľmi, veľmi som bola spokojná s tým, že ako tí ľudia opisovali tie výrobky s nadšením, aké boli oni vlastne spokojní. Takže prvá vec, ktorú som teda urobila, bolo to, že som si nechala odporúčiť od ľudí, ktorí tieto produkty používali. Takže to bola prvá vec. Druhá vec, ktorá bola, že som tie produkty začala používať. Ja nevravím, že hneď všetky naraz, pretože to sa jednoducho nedá. Ale keď mi došiel šampón, tak som si dokúpila šampón na vlasy. Keď mi došiel krém na ruky alebo krém na nohy, tak som to vymenila. Alebo kúpila som si teda už z inej značky. No a čo je veľmi, ale veľmi dôležité, že keď som tieto produkty začala používať, pravidelne samozrejme, pretože v pravidelnosti nastáva zmena, ktorá na vás potom je aj vidieť. A to sa stalo vlastne aj u mňa, že keď som tie výrobky používala pravidelne, tak okolie si všimlo, že mám akúsi inú pleť, že už nemám akné, že už nemám lupiny vo vlasoch, že mám vlasy nejak lesklejšie, že nemám vysušené ruky, že sa mi nechty nelámu a že ich mám úplne v inom stave. A tak sa začali pýtať tí ľudia, že teda čo používam a čo si kupujem alebo čo som v svojom živote zmenila. No a vtedy nastala tretia vec, ktorú som začala robiť a to bolo to, že som tých ľudí posielala, nech si idú kúpiť alebo objednať výrobky z tejto značky tam, kde som teda vedela, že kde to predávajú. Takže moje 3 veci, ktoré som robila, bolo prvé, že som si dala odporúčiť výrobky alebo produkty, ktoré vyriešili môj problém, čiže odporúčanie. Druhá vec, že som ich začala používať pravidelne a zmena, ktorá nastala, alebo ktorú jednoducho bolo vidieť na mne, sa dostavila veľmi, veľmi skoro. To bola druhá vec. A tretia vec, že som tých ľudí posielala, ale to bolo v takom dobrom, aby išli a tam a kúpili si tieto produkty, ktoré vlastne sú super a ja som s nimi maximálne spokojná. No a poďme teda na to, že ktorú vec by ste nemali určite robiť alebo ktorú neodporúčam a to je presne tá tretia. Nikdy neposielajte ľudí, ktorí chcú od vás si niečo kúpiť za niekým iným. A prečo? Lebo keď máte svoje vlastné klientky a svoje zákazníčky a nakúpia si od vás produkty, tak tým pádom vy tie vaše nemusíte zaplatiť, pretože práve tie dámy alebo ten 20% zárobok, ktorý máte v sieťovom marketingu, vám tieto produkty uhradí. Takže toto boli moje 3 tipy alebo 3 veci, ktoré som začala robiť, keď som sa stala súčasťou sieťového marketingu. No a v ďalšom videu vám poviem o tom, že ako som získavala svoje prvé zákazničky a ako som začala pracovať s katalógom. Ďakujem za váš čas, že ste si pozreli toto video. Budem veľmi rada, ak mi dáte spätnú väzbu, ak mi napíšete svoje vlastné skúsenosti a svoje poznatky. V prípade môžete dať like, môžete po prípade poslať fotku alebo video. Želám vám všetkým krásny deň a teším sa na vás v ďalšej večernej škole. Ahojte!